Tak nebeský oče, kráľu kráľu a pánu pánu, ja ti ďakujem za tento deň, za tento čas, ktorý si nám tu navdal, oče. A my žili tebe na slávu, a my sa zhromaždili tebe na slávu, a my hovorili o tvojom kráľovstve, tebe na slávu. A teď ťa prosíme aj dneska, oče, aby si sa nás dotkol, aby si nám dal, pane, vychutnávať si tvoju blízkosť, tú tvoju silu, tú tvoju lásku. O, pane, ktorú máš naproti nám, buď nám milostivý vo všetkom. Pomôž nám našimi slabosťami. Posilni nás, pane, naše srdce, našu dušu v tom tvojom slove. Pritiahni nás viac do tej tvojej lásky a ved nás svojou láskou, oče, po všetky dni až na veky. Buď milostivý, oče, aj všetkým tým, ktorí sme tu známi a neznámi. Prosím ťa, aby sa nás dotkol, aby si naše srdce tak obrátil k nebeskému Otcovi. Buď nám milostivý, drahý nebeský Pán Ježiš. A daj nám tú lásku do nášho srdca, tú, ktorú si mal ty naproti Otcovi. Tú lásku nám daj, tú vernú, tú, ktorá je taká vytrvázna, ktorá trvá až na veky, oče. Tak túto lásku chceme, ktorú si mal Pánu Ježišu Kristovi, ktorú on zachoval, ktorú on mal v sebe, Pán Ježiš. Tak aj dnes na nás tak dotkni a dnes sa na nás tak pozeraj, oče, ako na svoje deti, ako na svoje dcery, ako na svojich synov, oče. A ti ďakujem aj za dnešné slovo, ktoré si nám dal, aby sme počuli a porozumeli a prijali a žili tebe na slávu. Mene Pána Ježiša. Amen. Genesis, 1. kapitola. Budem to čítať od 26. verša. A tu na keď to viem vlastne čítať, vám chcem dneska hovoriť, že ako Boh vlastne stvoril človeka. Že Boh vlastne stvoril človeka nie nejako ináč, špeciálne, ale stvorilo tak jednoducho na svoj obraz stvoril. Aby ten človek vlastne, ktorého stvoril, aby žil vlastne podľa toho, na akú podobu vlastne bol stvorený. Na tú podobu, ktorou bol vlastne Boh. A Boh vlastne, viete, on je láska, on je ten, ktorý je stvoriteľ. A Boh s takouto myšlienkou vlastne chcel vlastne stvoriť človeka. S tým, s tou láskou vlastne a s tou myšlienkou vlastne, že on tvorí, že on proste niečo dáva. Dáva napríklad život. A dáva vlastne človekovi život. Ako aj tu nám máme napísané od toho 26. verša tej prvej Genesis, a Boh riekol, učiňme človeka na svoj obraz a podľa svojej podoby. A nech vládu nad morskými rybami a nad nebeským ptáctvom a nad hovedami a nad celou zemou a nad každým plazom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh stvoril človeka na svoj obraz, na obraz Božího stvoril. Mužské a ženské pohlavie ich stvoril. A Boh ich požehnal a Boh im riekol, ploďte sa a množte sa a naplňte zem a podmaňte si ju a vládnite nad morskými rybami a nad nebeským ptáctvom i nad každým živým tvorom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh riekol, hľadal som vám každú bylinu, ktorá plodí seme a ktorá je na tvári celej zeme. I každý strom, na ktorom je ovocie strom, ktorý plodí seme. To všetko vám bude za pokrm. A všetkým zvieratám zemským a všetkému ptáctvu nebeskému a všetkému, čo sa plazí na zemi, v čom je živá duša, dal som za pokrm všetko zelené byliny. A bolo tak. A Boh videl všetko, čo učinil a hľa, bolo to veľmi dobré. A bol večer a bolo ráno šiestý deň. A dokonané boli nebesia i zem i všetko ich vojsko. A Boh dokonal 7. dňa svoje dielo, ktoré činil a odpočíval. 7. dňa a od všetkého svojho diela, ktoré učinil. A Boh požehnal 7. deň a posvetil, lebo v ňom si odpočinul od všetkého svojho diela, ktoré stvoril Boh činiac. To sú rody nebies a zeme, keď boli stvorené. Deň, ktorom činil Hospodin Boh zeme i nebesia. A ešte nebolo nejakého rastia polného na zemi, ani ešte nebola narastla nejaká polná bylina, lebo Hospodin Boh ešte nebol dal, aby pršalo na zem. Ani nebolo človeka, aby bol obrábal zem, ale para vystupovala zo zeme a zvlažovala celú tvár zeme. A Hospodin Boh utvoril Adama človeka vezmúc prach zo zeme a vdychnul do jeho nozdier dých života. A človek sa stal živou dušou. A Hospodin Boh vysadil záhradu, čiže raj Eden a od východu. A tam postavil človeka, ktorý ho utvoril. A Hospodin Boh dal, aby vyrástol zo zeme všelijaký strom, žiadúcný na pohľad a ovocím dobrý na jedenie. A strom života, proste draja, ako aj strom vedenia dobrého i zlého. A rieka vychádzala z Edenu, aby zvlažovala záhradu raj a odtiaľ sa delila a bola vo 4 hlavné rieky. Meno jednej je Pišon, tá obchádzala celú zem, Chavila, kde je zlato a zlato tej zeme je výborné. Tam sa nachodí Delium a i kameň Onyx. A meno druhej rieky je Gichon, tá obchádza celú zem púšovú
A meno tretej rieky je Hidekel, tá tečie naproti Asýrii. A štvrtá rieka je Efrates. A Hospodný Boh vzal človeka a umiestnil ho v záhrade Edena, aby ju obrábal a mal na ňu pozor. A Hospodný Boh prichádzal človekovi a riekol, z ktoréhokoľvek stromu rajského budeš slobodne jesť. Ale zo stromu vedenia dobrého i zlého a zlého nebudeš jesť, lebo toho dňa, ktorého by si jedol z neho, istotne zomrieš. A Hospodný Boh riekol, nie je dobre byť človekovi samotnému. Učiní mu pomoc, ktorá by bola jemu roveň. A Hospodný Boh utvoril bol zo zeme všelijaké zviera polné a všelijakého vtáka nebeského a doviedol ich človekovi, aby videl, ako ktoré pomenuje. A každý, ako ktoré pomenoval človek, každú dušu živú, tak sa menoval. A Adam človek dal všetky mená každému hovedu a nebeskému vtákovi a každému zvieraťu polnému. Ale Adamovi sa nenašla pomoc, ktorá bola jemu, ktorá by bola, bývala jemu roveň. A Hospodný Boh dal, aby padol na Adama tvrdý spán. A usnul a vzal jedno z jeho rebier a jeho miesto zavrel mesom. A Hospodný Boh vybudoval rebro, ktoré vzal z Adama v ženu a doviedol ju k Adamovi. Tedy povedal Adam, toto už je teraz je kost mojich kostí a telo z mojho tela. Táto sa bude volať mu ženou, lebo táto je vzatá z muža. Preto opustí muž svojho otca a svoju mať a bude lnúť k svojej žene a budú jedno telo. A boli obidvaja nahý Adam i jeho žena a nenabili sa. A had bol najchytrejší zo všetkých zvierat polných, ktoré učinil Hospodný Boh. A povedal žene, či naozaj riekol Boh, nebudete jesť z niektorého stromu rajského? Na to povedala žena hadovi, z ovocia rajských stromov jeme, ale ovoci stromu, ktorý je prostred raja, riekol Boh, nebudete jesť z neho, ani sa ho nedotknete, aby ste nezomreli. A had povedal žene, istotne nezomriete, ale Boh vie, že toho dňa, ktorého by ste jedli z neho, otvoria sa vaše oči a budete ako bohovia, ktorí vedia, čo je dobré i zlé. A žena videla, že je strom dobrý na jedenie z neho, že je žiadostivý očiam a že je to prežiadúcný strom, aby urobil človeka rozumný. Tak tedy vzala z jeho ovocia a jedla a dala spolu svojmu mužovi a jedla. Tedy sa otvorili oči obi dvoch a poznali, že sú nahí a naviažúc figového listia naspravili si zástery. Potom počuli hlas Hospodina Boha, chodiaceho po raju, dennému vetru večernému. Ale Adam i jeho žena sa skryli pred tvárou Hospodina Boha, prostredku medzi stromami raja. A Hospodný Boh volal na Adama a riekol mu, kde si? A povedal, počul som tvoj hlas v raji, ale som sa bál, lebo som nahý a preto som sa skryl. A Boh mu riekol, kto ti oznámil, že si nahý? Či si azda jedol zo stromu, o ktorom som ti prikázal, aby si nejedol z neho? A Adam povedal, žena, ktorú si dal, aby bola so mnou, tá mi dala zo stromu a jedol som. A Hospodín Boh riekol žene, čo si to urobil? A žena povedala, had ma zviedol a jedla som. A Hospodín Boh riekol hadovi, že si to urobil. Zlorečený budeš nad každého vedo a nad každé zviera polné, na svojom bruchu sa budeš plaziť a budeš hrať prach po všetky dni svojho života. A položím nepriateľstvo medzi tebou a medzi ženou, medzi tvojim semenom a medzi jej semenom. Ono ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtíš petu. Potom ešte povedal žene, veľmi rozmnožím tvoju bolesť a tvoje tehotenstvo. Bolesti budeš rodiť deti a tvoja túžba sa poniesie k tvojmu mužovi a on bude panovať nad tebou. A Adamovi povedal, pretože si poslúchol hlas svojej ženy a jedol si zo stromu, o ktorom som ti prikázal a riekol, nebudeš jesť z neho, zlorečená bude zem pre teba. S bolesťou budeš z nej jesť po všetky dni svojho života. Trnie a bodlač ti bude rodiť a budeš jesť polnú bylinu. Poďte, v svojej tvári budeš jesť chlieb, až dokiaľ sa nenavrátiš do zeme, lebo z nej si vzatý, pretože si prach a do prachu sa navrátiš. A Adam nazval meno svojej ženy Evo, preto ona bola matkou všetkých živých. A Hospodný Boh učinil Adamovi a jeho žene odev z kože a odiali. Tedy povedal Hospodný Boh, človek sa stal ako jeden z nás, aby vedel dobre i zlé, a tak teraz, aby nevystrel svoje ruky a nevzal ešte aj zo stromu života, nejedol a žil by potom na veky, vyženie ho. A Hospodný Boh ho poslal preč z raja do záhrady Eden, aby obrával zem, ktoré bol za tým. A vyhnal človeka a osadil cherubínov od východnej strany záhrady Edena, a to s plamením, mečom, plápolajúcim stráži cestu ku stromu života. Tak podať ďal to. Viete, ja som preto čítal toto tak dlhé, aby ste vedeli, aspoň taký, aby ste taký obraz mali v tomto všetkom, ale ja vám chcem najprv povedať vlastne tu na začiatku, čo tam je na 26. verši, že najprv Boh učinil vlastne toho človeka na svoj obraz.
Nie je preto, aby ten človek sa zle rozhodoval, ale ten človek, aby videl tú lásku Božiu. Ten človek, aby videl to, že Boh mu dal šancu na život. Pretože Adam nič do neba, bol iba Boh. Nikto iný, pretože neboli žiadne stromy, nič z toho, čo sme čítali, čo Boh stvoril, tak ešte dotedy, predtým ako to tvoril, tak nič nebol. Nič, len Boh. Ale Boh to tvoril. Boh robil vlastne tie veci, ktoré sme tu čítali, lenže Adam a Eva vlastne si neuvedomali tú lásku a preto vlastne Eva vlastne sa dala vlastne zviesť, pretože si neuvedomovala a tie žiadosti vlastne nedávala vlastne akýby bokom, ale vlastne poslúcha toho hada, ktorý ju zviedol, ktorý jej povedal nejaké slova a ona lepšie uvedela tým slovám hadovým ako slovám Božím. Ja to aj preto hovorím, pretože my máme teraz také problémy väčšinou, čo sa týka najmä veriacich, že my poslúchame tiež, niekedy sa vraciame do toho starého, do tých rokov, ktoré boli tu na načiatku a tiež niekedy neposlúchame Božie slova, ktoré nám hovorí Boh. Neuvedomujeme si, že On nás stvoril s láskou, že on nám dáva tú milosť žiť na tejto zemi a že sme sa mohli vlastne stať kresťanmi, že to všetko z lásky On tak dovolil. Neuvedomujeme si to a preto vlastne sme tí, ktorí sme zvedení a zvedení sme vlastne tak, že potom vlastne zhrešíme. Nemáme vlastný život, ale prichádza na nás strach, prichádza na nás vlastne zlé myšlienky, nevládzeme, nič nevládzeme, proste náš život je dole. Není vlastne hore, na zvrchovanej ceste, tam, kde vlastne chodí kráča Boh, ako tu na, viete, čo tam bolo napísané, že viete, že Boh, On bol tam s ním, viete, Boh tam bol, On im hovoril, On proste mal ten vzťah s Adamom najskôr a potom vlastne aj Evo. Ale oni vlastne, Adam a Eva vlastne si to tak neuvedomovali, ako by si to vlastne mali uvedomovať, pretože tie ich žiadosti boli také silnejšie, pretože oni mali vlastne slobodnú vôľu a mohli sa slobodne rozhodnúť. Takže sa rozhodli nesprávne a nesprávne sa rozhodli preto, pretože si radšej vybrali zlo, smrť, radšej si vybrali to, čo je proti Bohu, ako to, čo hovorí Boh. A nedávali to za také dôležité to, čo hovorí Boh, ale za dôležité pokladali to, čo hovorí ten diabol. Alebo u Adama vlastne Adam to pokladal za dôležité to, čo hovorí vlastne Eva. Viete, a to nie je vlastne dobré. A ja len dneska chcem vlastne to hovoriť. Viete, Boh nás stvoril s láskou. On nás stvoril láskou, ktorú si teraz, keďže už ubehlo mnoho rokov od tej doby, čo teraz vlastne hovoríme, čítam, čo som čítal, ubehlo veľmi mnoho rokov. A tú lásku vlastne si nie každý pamätá, nie každý je tej láske, ktorú tam vlastne, ktorej bol napríklad aj ten Adam alebo tá Eva, vlastne viete, že tam boli v tej záhrade, proste mali tú lásku, mali tú blízkosť Božiu. Takže potom, viete, Boh im dal to slobodné rozhodovanie, ako aj ja, aj ty, máme slobodné rozhodnutie. My ani jeden nemusíme slúžiť Bohu, my sa každý deň rozhodujeme, či ideme slúžiť Bohu, alebo sebe, alebo neviem komu. My to nerobíme, že my musíme, že to je nejaký zákon, my to chceme. My potom túžime, pretože my si niečo uvedomili, nám Boh čo dal pochopiť. My sme to spoznali niečo, tú jeho lásku, ten jeho život sme spoznali. On nám to proste dal, ukázal, zjavil nám to. Tú svoju blízkosť nám dalo kúsiť. A preto vlastne my sa rozhodujeme niekedy správne, ale niekedy príde čas, keď sa rozhodujeme nesprávne. A to nesprávne znamená to, že príde náš pád, že príde hanba, že príde také trápenie, príde smútok do srdca človeka, ako prišiel smútok do toho Adama aj do tej Evy, pretože boli vyhnaní z raja, stratili ten život po boku vlastne nebeského Otca a proste boli vyhnaní. A potom, aby to ešte aby oni nepokúšali nejako Adama a Eva, aby nechceli ísť tomu stromu, akoby tak na silu, tak potom tam Boh vlastne poslal tých anielov, tých sarafínov a s tým mečom vlastne ohňa, tak potom vlastne nemohli už ísť tomu životu a vlastne vyžili na veky. Preto vlastne to tak urobil Boh, že tam poslal tých anielov, tých sarafínov, pretože oni zhrešili. Viete, Adama a Eva zhrešili. A s tým, že zhrešili, tak už nebolo v ich srdci tá láska, tá dokonalá láska Božia, ale už tam prišiel hriech. Čiže ich srdce už bolo akoby rozdvojené. Viete, ich srdce už nepatrilo celé Bohu, ale už patrilo aj hriech, už patrilo vlastne aj už niečo aj diablo. A oni takto nemohli ostať tom, viete, to Boh nemohol takto nehať ich, pretože je spravodlivý tom, že proste by žili takto na veky. Preto aj diablo bol vyhnaný vlastne, kde býva Boh, pretože on tam nemôže nič zlé byť, existovať. Tam proste všetko, čo zlé rozmýšľa, musí byť hneď vyhnané von z Božieho kráľovstva. Tam nemôže nič také, čo má takú pyšnú mysel, vysoko takú myselnú a proste nič takéhoto srdca, ako vidíme aj tu na, čo vlastne ide proti Bohu, tak tam nič nemôže obstáť. Tam je ten zákon lásky a tam, keď niekto nie je tej láske, to musí sa prata stať ďal preč.
ako vlastne bol diabol. Tam máme z toho diabla taký príklad, že my sa aj my tak, takú bázeň mali, že to nie je, že len nebytak je, to už teraz tu na zemi, keď sme kresťa, keď sme veriaci, tak už teraz by sme to mali my tak, mať takú bázeň pred tým, že ak my nie sme v tom zákone lásky, v tom slobode zákone lásky, tak vlastne by sme mali byť vlastne tí vlastne odvrhnutí akoby od Boha. Proste neposlúchame Boha, to vlastne následuje ten pád, ten hriech, tá hanba potom nad nami. A to potom nám to ukazuje jednu vec. Toto sa ti preto stalo, pretože nie si v blízkosti Boha. Nie si v blízkosti toho tvojho stvoriteľa, toho tvojho Otca nebeského. A preto takýto život máš. A aký máš život? No chvíľku si hore a potom si dole. Chvíľku máš radosť, potom máš zase smútok. Chvíľku chceš si myslíš, že chceš žiť, ale potom proste máš myšlienky, že sa chceš zabiť, zničiť. A to len preto, pretože si ďaleko od Boha. A Boh ti s tým, ako aj tu nám hovoril, viete, Boh dal im takú šancu. On im dal slobodnú rozhodovanie. Aj Adamovi, aj Eve mali obidvaja slobodné rozhodnutie. Lenže ešte tak upozornil s tým, že im povedal Adamovi, že nebudeš z toho stromu vlastne jesť, lebo keď to budeš jesť z toho stromu dobrého aj zlého, čo vie vlastne, čo je dobré a zlé, tak istotne zomrieš. Hneď vlastne zomrieš. To nie je, že zomrieš vlastne ako telo, pretože vieme, že oni žili. A Adam a Eva, aj napriek tomu, že zrešili. Ale tá ich duchovná, to ich duchovné, to vnútro, tak ono, to bolo mŕtve. Vtedy, keď oni zrešili, to ono to zomieralo. Viete, to je bol ten hriech, ktorý hlce človeka zvnútra, nie možno zvonka, ale najprv zvnútra a potom ho už načisto vlastne zabíja. Ale najprv hriech zabíja človeka zvnútra. Pretože človek, keby videl to povrchne, tak možno by tú svoju zmysel zmenil. Pretože ten hriech je taký prefíkaný, viete, diabol je lhár, on je otec lži, tá nám hovorí Biblia, on je otec klamstva a on tak klame človeka, pretože on možno nenapadne hneď z povrchu tela, ale on ho napadne znútra. Viete, toho vnútra on zasia. A on má to právo, lebo ten človek zrešil. A všetko, čo je hriech, na to má právo nie Boh. Viete, Boh má právo na to, že on ti odpustí, keď ty tomu veríš. On z láskovi, on to odpustí a vtedy vlastne má právo na teba Boh. Ale ty, keď nie si tomu odpustí, ty, keď nie si tej láske, ty, keď tomu tak neveríš, že ten Boh, že on existuje, že on je, že proste, že on ťa miluje, že on za teba bola, čo robil, proste, že on ti dal všetko, čo ti mohol dať, on ti dáva šancu. On ťa neráta ako s Adamom a s Evou, keď ty ho chceš nasať, keď ty chceš proste poslúchať jeho slovo. On ťa s nimi neráta, on ťa s nimi neporovnáva, že ty si ako Adam a ty budeš proste tiež vyhnaný stať v tej mojej blízkosti. Tam máme, Pavel Apoštol o tom hovorí v tých svojich listoch, že takí, akí boli zemskí, ako Adam a Eva, takí aj všetci zemskí. Ale takí ako nebeskí, tak takí budú všetci nebeskí. A preto my, viete, nemáme žiť ako podľa tela, preto sa to aj tak učíme tu na keď sme, viete, že nemáme žiť podľa tela, ale podľa ducha. Lebo keď žijeme podľa tela, tak potom budeme žiť ako Adam a Eva. Budeme sa dávať zvádzať, tá naša mysl bude prevrátená zlá. A nakoniec bude to, že najprv nás bude hriech zožierať znútra, čo my možno nebudeme vidieť. A to tá naša mysel už nám bude ukazovať ten náš život, že aha, ty si ničený znútra, ty zomieraš znútra, rob volačo. A potom Boh ti dáva šancu, ukazuje ti Bibliu, ukazuje ti tam svoje slova, ukazuje ti tam, akú moc majú slova. Keď tam prichádzajú k Ježišovi nejakí ľudia, chorí, alebo neviem už aký. A Boh Pán Ježiš povedal len slovo a človek bol uzdravený, vyslobodený. To je jedno, či mal démonov, alebo či mal nejakú mysel, choroby, a neviem ešte, čo tam dial. Boh ukazuje tú svoju moc, tú svoju lásku cez Pána Ježiša Krista tým, že on má moc. Ale ty musíš tomu veriť. Keby tí ľudia, ktorí boli uzdravení, vyslobodení, neverili, tak Ježišovi nejdu. Takže keď oni mu verili, že len on ich môže zachrániť. Máme tam veľa príbehov, čo sa vlastne týka takéto tej moci a tej viery vlastne. My, ja a ty, ten, ktorý mám, keď chcem mať ten život, ten dobrý život, nie dobrý život, že budem mať teraz majetky a neviem ešte čo, ale ten dobrý život, ktorý je blahoslavný, šťastný, ktorý je víťazný, ktorý není najprv hore a potom dole a potom radosný a potom smutku, ale ktorý je stále na tej jednej úrovni. A to je tá zvrchovaná cesta, o ktorej Pavol Apoštol hovorí tam v 13. kapitole Korinťanom. O tej zvrchovanej, viete, tej ceste lásky. A po tej máme vlastne my chodiť. A môžeme si to aj otvoriť. To je Korinťanom, ja to rád čítam, to pripomínam každý deň, lebo mňa to tak pozbuduje, keď to si tak pripomínam. Prvý z Korinťanom, 13. kapitola, tam o to prvé verš. Ja viem, možno to už viete aj na spamäť, ale... Korinťanom? No, to je prvý z Korinťanom, 13. kapitola, od prvého verša. Možno to už viete, môžete aj celé to pamätáte,
Ale ja vám chcem povedať to, že ja keď to čítam toto, čo tu nám Pavol apoštol hovorí, tá prvá pravdu, ako keby mňa nezaujíma, ako ten Pavol, viete, že to bol nejaký Pavol. Ale mňa zaujíma to, že ako on to srdce svoje dal Bohu, proste odovzdal, proste zdal sa toho svojho života a preto mu toto bolo zjavené. On preto toto hovorí aj nám, pretože on urobil rozhodovania, ktoré boli veľmi ťažké. Viete, to je, ja tam vnímam toho Pavla, keď čítam tie listy, to nebolo niečo ľahké, že on to tam napísal, že bol nejaký mudrc, alebo neviem ešte, čo bol on, a že preto to písal. Viete, on všetko toto bol. On bol múdry, on bol učený, ale toto všetko. Ale nemôžeme zabúdať na to, že on sa toho všetkého vzdal. Lenže tá múdrosť, ktorá mu bola daná, to nebola z tela a z krvi, a to bola od Boha daná mu múdrosť. A všetko to, čo mal Pavol, viete, on to všetko dozdal Bohu, on to všetko, on sa toho vzdal. Preto aj tu nám toto hovorí, že keby, budeme si to čítať. 13. kapitola, od toho prvého verša vám to prečítam. Keby som hovoril ľudskými jazyky, aj anielskými, a keby som nemal lásky, bol by som len cvenžiacím kovom alebo zvučiacím zvonom. A keby som mal proroctvo a vedel všetky tajomstvá, mal každú vedomosť. A keby som mal akúkoľvek vieru, takže by som vrchy prenášal. A lásky keby som nemal, nič nie som. A keby som vynaložil na dobročinnosť všetko svoje imanie. A keby som vydal svoje telo, aby som bol upálený. A lásky keby som nemal, nič mi to neprospieva. Láska zoviera, je dobrotivá. Láska nezávidí, láska nechlúbi. Láska sa nechlúbi, nenadúva sa. Nechová sa neslušne, nehľada svojho vlastného, nerozhorčuje sa, nemyslí na zlé, neraduje sa nepravosti, ale sa spolu raduje v pravde. Všetko znáša, všetko verí, všetkého sa nadeje, všetko nesie trpezlivé. Láska nikdy neprestáva, ale buď proroctvá budú zmarené, buď jazyky umlknú, buď veda bude zmarená, lebo šťastky známe a šťastky prorokujeme. Ale keď príde to, čo je dokonalé, tedy to šťastky bude zmarené. Keď som bol dieťa, vravel som ako dieťa. Myslel som ako dieťa, rozumoval som ako dieťa, ale keď som sa stal mužom, zanechal som detské veci. Lebo teraz vidíme zrkadlo v záhade, ale potom tvárou tvár. Teraz poznávam čiastky, ale potom poznám dokonale tak, ako aj som poznaný. A teraz zostáva viera, nádej a láska. To troje, ale najväčšia z nich je láska. Viete, tu nám ukazuje Pavol, že toto je tá cesta. Toto je tá cesta vlastne, na ktorej máme my byť. Že my nemáme stáť na tom, že ako tu nám vlastne hovorí nám, že ľudské jazyky, anielské jazyky, tu nám ešte máme napísané proroctvá, vedomosti, viera, že by sme mali ako keby sme vrchy prenášali. Ale všetko vlastne tu nám hovorí Pavol, ale bez lásky je ti toto všetko na nič. To sú za smeti. Viete, Boh nemá toto nepovažuje Boh akoby, že toto je to, čo ti ja dá. Boh ti nedáva najprv toto. Toto všetko má, to je dobre, však aj Pavol mal toto. Viete, to neznamená, že Pavol toto nemal, že nehovoril tak múdro, alebo že nemal tie vedomosti, proroctvo, alebo neviem ešte čo je tu napísané. To neznamenalo, že Pavol toto nemal. On to možno mal, čo verím, že to mal. Ale ide o to, že Pavol nedal na to taký dôraz. On to nepovažoval za, že toto je podstata. Podstata Boha je láska. To je, láska je Boh. A tá láska tu nám to opisuje, že čo je Boh, kto je Boh, aké má on vlastnosti, čo je, proste aké je to jeho srdce. To potom máme opísané tam v tom štvrtom verši. On je zhovievavý, je dobrotivý, nezávidí, nechlúbi sa, nenadúva sa. On sa nechová neslušne, nehľadá svojho vlastného. On sa nerozhorčuje, nemyslí na zlé, neraduje sa nepravosti, ale sa spolu raduje pravde. On všetko znáša, všetko verí, všetko sa nadeje, všetko nesie trpezlivé. Viete, a potom je to, láska nikdy neprestáva. A kto nikdy neprestáva? No ten Boh nikdy neprestáva. On je stále od vekov a na veky bude len on. A teraz, keď my chceme mať ten život večný, tak my presne toto isto musíme mať aj ja, aj ty. A ako to budeme mať? No tedy, keď si zaujímame Pána Ježiša Krista. Keď budeme veriť celým svojim srdcom, že to jeho slovo, že má takú že duchovnú silu, proste zmení tú moju skazenú mysel, tú prevrátenú, tú zemskú, tú slávu zemskú a toto všetko, že toto slovo má moc zničiť. A to zničí to nie, že ťa zabije alebo takéto niečo, ale to, že ono ťa obráti od toho zla do toho života, do toho Ježiša Krista ťa to obráti, to jeho slovo. Viete, to jeho slovo ono nemá moc len takú, že aby si sa cítil dobre, alebo nie, proste takéto niečo. Ja vám poviem na rovinu, ja sa tiež necítim každý dobre. Už som vám vymohol rozvejstvo, že príde niekedy aj choroba, príde niekedy aj pravdu na hovorí, že tie nervy, všetké útoky prichádzajú a vtedy sa ja necítim dobre. Ale ja musím si dávať pozor, aby som mal skazenú myseľ.
ja si musím dať pozor, že som nerobil to nesprané rozhodnutie, ako robila najprv Adam Eva a potom vlastne Adam. Ja to musím si na to veľmi veľký dávať pozor. Prečo si na to pozor? Však to mám výstražný príklad. Preto to je napísané, aby som si na to dával pozor. Aby som ja nechcel byť ako zemský, tam ako vlastne s tým zemským srdcom, ale s tým srdcom, s tým nebeským, s tým srdcom, ktoré mi Pán Ježiš ukazuje, pretože Pán Ježiš prišiel z neba, vieme, že On prišiel z neba. On neprišiel zo zeme, On prišiel z neba. Za to, že bol spočatý Márie, to On musel sa tak narodiť, pretože tak bolo o ňom napísané, aby sa mohli naplniť nejaké slova, čo potom to by bolo už o ňom, čo sa týkalo zákona a tak ďalej. Ale vlastne Pán Ježiš sa tak vlastne musel narodiť. Ale my, pre nás je dôležité to, aby sme my spoznali túto jeho lásku, aby sme poznali túto jeho duchovnú moc, toto je jeho duchovný poriadok, že vy ľudia, vy máte takto si dávať pozor na to. Čiže sa pozrite na tú Evu, napríklad ženy, pozrite sa na toho Adama, vy muži, a dávajte si pozor, majte bázeň. Príslovia nám hovoria, keby ste čítali príslovia, to nám hovorí, že aby sme vlastne dávali pozor vlastne na seba, alebo aby mali bázeň, keď nebeský Otec voľačo hovorí, kázni, alebo voľačo vlastne hovorí nám. A mali na to taký pozor, takú bázeň predtým. Že to je začiatkom, aby sme boli múdri, rozumní. To je začiatkom toho vlastne, že keď máš takú bázeň pred Otcom, pred tým jeho slovom, že proste to tak je, a nie, že ja si budem hovoriť, že Boh takto hovorí, ale ja urobím si podľa tak seba, alebo nejako z toho tak vyklúčkujem, podľa nejakého, neviem, že on mi odpustí zase, alebo proste ma očistí tá jeho krv. Jeho krv, viete, veľakrát zabúdam, ja som to asi už veľakrát tu nahovoril, ale jeho krv, viete, ona nebola len tak, že on prišiel a bola jeho krv. Jeho krv bola až tak, prišla jeho krv, Ježiša Krista, že on musel najprv byť tu na tejto zemi, trpel, bol ponižovaný, blúvaný, bili ho po tvári. Proste bol, ja to teraz iba hovorím tak celkovo, iba to spájam, aby som vám nemusel okolo toho iba hovoriť. A vlastne bol vlastne ponižovaný a ešte vlastný národ vydal ho vlastne na smrť. Učeníci ho chceli vlastne, vlastne jeden z Judášov zradil, ale ostatní ho chceli tiež proste ho odlúčiť od tej poslušnosti otcovej. Ale Pán Ježiš sa toto všetkom, on neurobil to, že on z toho vyklúčkoval, on toto všetkom bol, ale on to zniesol. A on, viete, on poslúchal ten hlas Boží, daj mu hovoril Peter, viete, keď bol Pán Ježiš telesný, tak bol, áno Peter, ty ma ľúbiš, ty mi chceš určite dobre, dobre urobíme tak, ako ty hovoríš. Viete, lebo Pán Ježiš miloval Petra, však viete, Pán Ježiš mu tam nepovedal, že Peter, miluješ ma? Alebo proste, viete, Peter, on miloval Petra ako všetkých ostatných učeníkov. Tak je napísané, že až do konca ich miloval všetkých. Viete, Pán Ježiš veľmi miloval, a prečo mi dal na to slovo Petrovo? Keď Peter keby podľa tela nechcel zle, Pán Ježiš, on nechcel, aby sa mu stalo niečo zle. Ale Pán Ježiš, viete, on nemal túto mysl ako Adam a Eva. On nemal túto skazenú, prevrátenú mysl proti Bohu. Tam môžeme vidieť tú poslušnosť Božiu, viete, tá láska, ktorá je otcovi, že on sa nedal s týmto oknom. Ale veľakrát my ľudia, viete, my sa dáme oklamať, dokonca nie, že ľudia s moci, aký sa dá oklamať. Pretože oni sú už oklamaní. Ale veriaci učeníci Ježiša Krista, tí, ktorí ho nasledujú, ktorí hovoria, ideme len za tebou, tak títo sa dajú oklamať. A nie s veľkými vecami. Pretože tam prišiel osobne had. Tam prišiel diabol v podobe hada a tam zviedol Evu. Viete, to bolo také, že Eva ho videla, toho hada. Ona počula ten jeho hlas. Ale my ľudia, viete, máme takú milosť, my teraz v tejto dobe, v takomto čase, že Boh dal vlastne tú milosť toho svojho ducha nám sem poslal. Viete, máme toho ducha moci v sebe, keď my sme prijali to jeho slovo. My sme dostali ducha moci, lásky a zdravého rozumu, tak je napísané v Božom slove. A teraz, keď ja mám tohto ducha, tak vieš, diabol na mňa nemá také právo, ako by mal, keby som ja nemal toho ducha. Preto veľakrát hovoríme, že tí ľudia okolo nás, že sú takí a nevidia to, slepí sú. No preto, pretože majú toho ducha, ktorého možno máš ty, keď si uveril Ježiša Krista. Preto oni to nevidia. Ale ani ty by si to nevidel, keby si nemal toho ducha. Ako si aj tedy bol slepý, alebo slepá. Lež si to teraz preto vidíš, pretože máš toho ducha a ten duch ti ukazuje a takýto život. A ty potom vidíš podľa toho života, ktorý ti ukazuje, že aha, tento je zlý život. Toto takýto život nedáva vidieť. A preto je veľmi dobré, keď my učeníci alebo my kresťania si to tak uvedomujeme, že po akej ceste máme ich chodiť každý deň. Nech sa deje, čo chce. Nech sa dejú všetké veci, ktoré sa dejú s Pánom Ježišom Kristom. Pán Ježiš nám nepovedal, že keď mňa takto, so mnou takto robili, tak s vami to tak nebudú robiť. On nám hovorí pravý opak. Keď to mne takto robili, aj vám to tak budú robiť, pretože tam sa musí ukázať ten môj život na vás, keď patríte mne, keď hovoríte, že ja som váš Pán. A že má na sebe, že tam sa musí ukázať to, že patríte mne. Tak aj čo mne robili, to aj vám budú robiť.
Keď moje slovo zachovali, zachovajú vaše. Ale ak moje slovo nezachovali, ani vaši nezachovajú, ani vaši neprijmú. To, viete, to je ten život Ježiša Krista. A teraz, keď si mi uvedomujeme, ale ako to môžeme uvedomiť, aj to musím povedať, keď my ostriame Božie slovo, viete, keď my ho čítame, keď my ho nemáme len tak doma položené na okrasu, niekde, ja neviem kde, na chladničke alebo niekde, a vlastne iba ho tam máme na okrasu. Boh vidí tú okrasu, že leží na chladničke a že nie je vo tvojom srdci. On vidí, že tá okrasa je na tvojej chladničke alebo neviem kde a že nie je na tebe, že ty nie si tým čistým, svätým, že ty nie si ten synom alebo tou dcérou Božou. Že ty nechceš od neho tú korunu, ktorú on dá len tým, ktorí majú to biele rúcho, ktorí túžia potom byť s ním, lebo on len taký dá korunu. Viete, ja nepoznám takého otca alebo takého rodiča, ktorý by povedal, keby videl syna alebo dceru zbehnúť pod auto, čo to je jeho dobre. A za to by vlastne mu chytil a povedal, dobre, pochválil by ho. Ale naopak, keď vidí ten rodič, hlavne otec, keď vidí vlastne tú dceru alebo toho syna, že zbehne pod auto a vlastne proste mu hrozí nebezpečie, to tak ho pokárma. Viete, povie, toto si čo urobil a vlastne dostane výprask. Nie preto, že ten otec to užíva pri tom bytí, ale preto, že mu chcel dobre, že ho ľúbi, že nechce jeho nebezpečiť ten syn alebo tá dcera. A nedostane vlastne žiadny pochvál, ale naopak karhanie. A keď je to, viete, keď to ten syn porozumí, viete, tak väčšinou synovia to porozumejú, že a ten otec, ten rodič mi chce dobre. A potom na budúce to už nerobil. Povedal také podobenstvo o sebe, viete, keď si Tobias veľakrát išiel a utekal predo mnou, viete, syn, a ušiel vlastne na cestu a nešlo vlastne auto, ale vlastne hrozilo mu nebezpečie, no tak som ho nepochválil. Viete, ja som ho zavolal ku sebe a dostal vlastne pozadku. A vonku, normálne na ulici, pretože mu hrozilo nebezpečie. A on musel to pochopiť. A teraz vlastne, keď s ním idem von, kľudne on uteká, kde chce, ale vie, že na prechode prechodcov musí zastať. A tam stojí sám. Pritom ja som od neho možno aj 10 metrov preč, ale on vie vlastne, že tam má stáť. Pretože som ho pokáral, on vie, že aha, to je zle. Ja dostanem bitku za to. Prosím, veľa čo hrozí. A už teraz sa naučil, že teraz tam má stáť, uprozrie sa doprava, doľava a potom môže prejsť. A viete, a už proste to, on si to pridal, on si to zobral. A teraz viete, keď sa na to tak ja pozerám, že sa na to môžem tak spoláhnuť, viete, to pre mňa také je dobré. Proste mám z toho takú radosť. Presne takto isto to chce aj Boh s nami robiť. On chce mať z nás radosť, on chce mať z nás takú že dôveru, že on ti môže dôverovať, že on ťa môže použiť si na takéto veci, na takéto veci. Môže ťa priniesť tomu človeku, tak to ťa nebude môcť použiť. Takto ťa nebude, nie že by ťa nemohol použiť, on ťa môže použiť Boh na hociaké veci. Lenže ty z toho nebudeš mať úrodu, úžitok. Pretože to môže zachrániť toho človeka, ktorému ty budeš hovoriť, ale teba to nebude zachrániť. Pretože ty si sa toho neponaučil. Viete, ten môj syn sa toho ponaučil, keď som mu naložil. Ale vlastne, teraz poviem na také duchovné, nebeský otec nám naloží s tým, že my padneme, zrešíme, to znamená, že Boh nás karhá, ukazuje nám, že aha, volá, čo si neurobil dobre. Nestal si na mojom slove. Nebol si tej láske tak, ako by si mal byť tej láske. Pretože keď je človek láske, učeň, keď je láske Bože, keď je tej blízkosti živého Boha, toho svätého, tak to nie je možné, aby ten človek zrešil, to sa nedá zrešiť. A ja to neviem, ja to nehovorím podľa Biblii, ja to hovorím podľa toho, že ja to tak mám. Viete, keď som tej láske, tej, že proste Boh je so mnou, ja viem, že Boh je so mnou, lebo ja robím to, čo mi on hovorí, ja ho poslúcham, ja proste robím, nie, je voľačo ťažké, to nie je ťažké. Ťažké bolo to, že ja som sa zaprel. Ale keď vlastne som sa zaprel a už proste nepokladám sa dôležité ten svoj život, ale pokladám sa dôležité ten jeho život, to jeho učenie, tak potom on ma chráni. Viete, to je tá láska, to je potom to spojenie, ktoré potom nadobudla ten syn s otcem. Ako mal Pán Ježiš vlastne s nebeským otcom, tak potom ja skrze to slovo, alebo učeník, alebo kresťan, vlastne majú vlastne nebeským otcom a ten nebeský otec vlastne potom chráni. Proste nad nimi dá tú svoju moc. Dokonca ešte posle svojich anielov, aby ich viedli, aby si mnoho kamene udeli. Viete, to ešte o Pánu Ježišu Kristovi je napísané, že keď bol na tej, teda ešte bol na púšti, že tam potom prišli tí anielia posluhovali, alebo so zvieratami tam bol. Nebeský otec si môže použiť hocičo, a proste hocičo si môže použiť na to, aby ti pomohol, aby ťa mal bezpečí. On si môže použiť hocičo, lenže ty musíš byť ten poslušný, ty musíš byť ten verný srdcom. Ty musíš byť tým, ktorý je čistý, aby si mohol vidieť jeho tvár, Bože. A ako budeš vidieť jeho tvár? Viete, tak je napísané v Božom slove, že Boha nikto nikdy nevidel, iba jednorodinný syn, ktorý je lone otcovom, on nám vysvetlil. Ja ho stále vidím nebeského otca. Pozriem sa na jednu stranu, pozriem sa na druhú stranu, na tretiu, hore, dole, ja ho všade vidím. Viete, ale to preto ho vidím, pretože ja mám v srdci lásku.
ja viem, že nie hociakú lásku, že viete, že mám ťa rád a neviem ešte čo. Ale dám tú lásku Kristovu, že ona znáša. Ona znáša dobre aj zlé. Aj keď trpí, aj keď netrpí. Aj keď je, ja neviem, bohatstvo, chudové, proste ona všetko znáša, alebo verí tú lásku a preto znáša. Vtedy dokázala tá láska, keď ona dokazuje tú lásku, keď je zlé na niečo. Viete, keď to telo trpí, viete, to nejako je tak zaťažené. A vtedy ukazuje ten učeník lásku k Bohu. Tak máme znázornené aj Pán Ježiš na to tak ukazuje. Pán Ježiš sa neprišiel, že on si prišiel a spravte mi tu na kráľovstvo a ja tu nám ukážem, že ja som Boží syn, Boží král. Že Boh ma ustanovil, aby som bol král, alebo niečo. Ale Boh poslal svojho syna nie na to. On si bol král Ježiš. Viete, on je aj doteraz kráľ Pán. Lenže Pán Nebeský Otec ho neposlal len tak, aby teraz nad nami panoval. Ale viete, čo urobil Nebeský Otec? Povedal, choď a umývaj učeníkom nohy. Choď, ukáž tú moju lásku k ním. A on ukázal, čo urobil. No on presne to, čo mu Otec povedal, on to aj vykonal. Či si myslíme, že on prešiel Pán Ježiš sám a že to sám urobil, že umýval učeníkom nohy? No nie, tá láska mu nutila. Ten Nebeský Otec takú lásku na celú teba a mňa naplniť, že on to nemá ináč ako urobiť, len tak, keď pošiel svojho syna, Ježiša Krista, toho kráľa, toho pána a ukázal nám vlastne, že aj vás takto milujem, ja týmto učeníkom, vlastným učeníkom, ktorý nie, že ja učiteľ a pán, ale ja idem a ponižujem sa pred nimi, čo by sa majú oni učiť odo mňa, tak ja idem sa ponižiť pred nimi a umývam ich nohy. Viete, tí učeníci hovorí, že čo to robí, čo, ako to je možné, Peter hovorí, že mne nebudeš až na veky mi mojich nôh. Potom mu Pán Ježiš hovorí, potom je sa mnou ale môj dielu, nebudeš na sa mnou dielu. A potom Peter povedal, Pane, tak nie len moje nohy, ale moju hlavu a celé telo. A viete, a Pán Ježiš bol takýto ukazoval na svoju lásku. Boh je takýto, ktorý chce vyliať na teba tú lásku, ktorú má on. Veľakrát aj ľudia hovoria, a že Boh není, a že Boh toto dopustil. Ale Boh to dopúšťa celý čas nám preto, pretože chce vidieť na teba lásky. Jemu je ľúto teba, jemu je ľúto to, že ako ty tú svoju silu, takú pokryteckú silu používaš a pritom to je na zmar, pritom to je na nič. To je také zbytočné, ale Bohu to je také ľúto, jemu to je také, proste taký dohnutý Boh to s tvojou slabosťou, že on musí na teba vidieť tú lásku. A jediná možnosť je taká, že proste na teba príde nejaké veci, starosti, trápenia, proste, neviem, choroba alebo bás, takéto nejaké veci. Na mňa to tiež tak prichádza, aj vlastne minulý som bol taký chorý, čo som hovoril, ale ja som hovoril všetkom, keď som bol vlastne tom zlom, že som tej bolesti, že som povedal, oče, tvoja vôľa sa stane. Pritom mi srdce trhalo, ja som nevedel, či mám plúca, pretože som ani dýchať nedal, ale som bol, tvoja vôľa sa stane. A po jeho vôľa bolo to, aby som ja uzdravený bol. Ale ja som nepovedal, že mi ma uzdravil, pretože ja som vedel, že ja možno si myslím o sebe, že toto je dobré pre mňa. Ale to pre mňa dobré není. Pre mňa je dobré to, čo môj Boh dáva, to je pre mňa dobré. A ja som to zistil pri tom živote, ako ma ho viedol až do dnešného dňa, tak zistím, že tá jeho vôľa, ona je lepšia ako tá moja vôľa. Ona je lepšia vôľa ako vôľa mojich rodičov, alebo neviem koho. Tá jeho vôľa, ja chcem na tom dostať, pretože jeho vôľa, to je vždycky pre mňa to najlepšie. On chce vždycky pre mňa to dobré, čo je také dokonalé, čo je také, čo ma tak postaví na nohy, aby som stal pevne. A to ma nezničí nikdy, to ma nikdy v živote nezahambí, to keby im stať ja na tej jeho vôľ. Preto aj tá modlitba je, že Oče náš, ktorý si na nebesi, nech sa posvetí tvoje meno. A potom tam je aj to, že nech sa stane tvoja vôľa. Nie moja, ale tvoja, Oče. Tak sa aj Pán Ježiš modlí, že nie je moja vôľa, Oče, nech sa stane, ale tvoja vôľa. Prečo tak Pán Ježiš modlí, keď na ňo malo prísť zlé? Viete, Pán Ježiš mal vypiť ten kalich, ktorý mu dal Otec vypiť. A on vedel, že to je veľmi ťažké. Ale vidíte, Pán Ježiš ho vypil. Ten kalich bol veľmi ťažký, prešiel si s tým a dokonal to celé dielo. A Otec to dal nad všetkým, nad každú slávu, nad všetkým postavil Pán Ježiš Krista Otec nebeský. A preto takto isto, Pán Ježiš nám to ukázal, ten príklad, že takto isto musíte aj vyskončiť. Áno, vy budete prechádzať takými súženiami, s takými vecami, ale to máte znášať, tomu máte veľkú moju lásku a potom máte to dokonať, to, čo vám Otec dal vypiť, ten kalich, to máte vypiť a potom vlastne máte dokonať ako Pán Ježiš. Ako? No takže vás postaví nad každú slavu, nad všetkým vás postaví Otec. A to je ten konečný dôsledok, ten večný život. To, že ty a ja vlastne budeme žiť na veky veko. Kde budeme žiť? No možno nie teraz v takomto svete telesnom, pretože tu, viete, Nebeský Otec je taký dobrý, že on nám neurobil takýto svet, pretože na tomto svete sú už choroby. Viete, tu už panuje hriech, tu panuje chaos, bolesti a všelijaké zármutky. A toto, viete, to by nebol dobrý Boh, keby nás nehal na takomto svete.
Takže on pre nás urobil iný svet. A to je svet, viete, to je svet, ktorý nám Pán Ježiš hovorí, že ja idem Otcovi a ja tam urobím iné príbytky. A keď vám to urobím, prídem si pre vás a zoberiem si vás sebe, aby ste boli tam, kde som ja. On nás zoberie tam, kde nám to prihotovil Pán Ježiš, ten raj, to je čo nádherné. Ten náš príbytok, tam, kde budeme na veky. Veľa ľudí si myslí, no, že teraz domrieme a teraz bude smrť a teraz čo tam môže byť, tam nie je nič také. Ale ja, podľa toho, ako to ja vnímam, ako to ja beriem, ako som to ja tomu uveril, viete to, ten svet, ja neviem, ak ste vy opúšli tú blízkosť Božiu, ten svet, ktorý nám Pán Ježiš vydobil, ktorý on pre nás získal, vďaka tomu, že on bol na tom kríži, pretože keby to neurobil, tak žiadny pre nás by život už neexistoval väčšiný, ani vlastne blízkosť Božia, ale vďaka tomu, že on to urobil, tak vlastne on získal pre nás ten duchovný svet, ten svet nie podľa telesného niečo, ale podľa toho ducha. Viete, tam, kde už nepanuje zármutok, bolesti, hriechy, neviem, choroby alebo neviem, zlé myšlienky, tam je taký zákon a ten zákon je láska. A iba toto tam panuje. Tam napísané je, sa ešte zjavenie Jánovo, nie teraz presne, že tam bude lev normálne, proste tam bude všetko priateľ, sa tam bude všetko miery žiť. Viete, teraz si predstavte, že budete mať dieťa a že to dieťa bude pri levovi a bude sa s ním hrať, bude tam sa s ním kotúľať alebo niečo. Viete, tam to je iný svet, ktorý nám Pán Ježiš vybojoval. Viete, on nebojoval za tento svet, Pán Ježiš. On na tebe nehovorí, že bojuj za tento svet, bojuj za tento život. On ti hovorí, Ježiš, aby si bojovala za ten život, ktorý príde. Pretože tento život, na čo budeš bojovať za tento život, keď možno dobre, dneska uzdravíš sa, teda budeš zase chorý. Alebo budeš na čo bojovať, keď, ja neviem za čo, keď na druhý deň budeš mať pravý opak. Na toto svete to tak proste chodí. Ale ľudia to tak nevedia, proste oni na to zabudí, čo sa udialo tam na počiatku, čo sme čítali na úvode. S Adamom a Evou, že Adam a Eva zrešili a preto je toto na svete. Čo aj teraz je na svete. Ten chaos a tie hriechy a tie bolesti, to tam všetko Pán Ježiš hovorí, to tam všetko ten Boh to cez to slovo hovoril tomu Adamu a tomu tej Eve vlastne. Prečo sú ženy bolestia, keď rodia, prečo Adam je tak, ako je? Aj Pavol Apoštol nám to ešte tak potom pripomína, čo som vám aj povedal, že tak, ako sú zemskí, tak potom aj všetci zemskí, podľa toho Adama. A zase to tiež aj pre ženy hovorí, tak keď sú, ako tá Eva sa dajú zviesť, tak potom budeš ako tá zemská, ako tá Eva. Ale tá tvoja sláva bude iba zemská, ten Boží život bude iba zemský, všetko to tvoje, čo máš, bude všetko iba o zemi. Nebude to o mne, nebude to o tom duchovnom, o tom dobrom, krásnom, tam, kde už není bolesť, smútok, ja neviem ešte všetko to zlé, choroby, ja neviem ešte čo, ale tam bude úplne pravý opak a len to, iba tam ten zákon lásky bude panovať na teba a na doma. Ja neviem ako vy, ale to by bolo choré, keby som si rozhodol, že radšej toto chcem, k tomuto budem sa vinúť. Ako k tomu, čo čaká. Viete, to je veľmi dobré, viete, takto môžeme si aspoň pozrieť tú múdrosť Božiu, že aký Boh mal s nami plán. Viete, že najprv tu na takomto ťažkom prostredí, na tomto svete, že najprv nás tu neha, ako keby, že bojujte, ukážte to srdce Kristovo, ukážte toho ducha synovstva, ako ste ho prijali, bojujte, ako Pavla možno hovorí, dobrý boj viery, a pomôžte sa ukážiť to vaše srdce, tá vaša viera, ako ste mi verili, a budete mi verní až do konca ako Pán Ježiš, tak potom budete tých hodných, ktorí môžete potom obdržať dedične tú zem, ktorú som zasľúbil, ako tam sme blahoslavení, tichí, lebo oni dedične obdržia zem, to sú tí pokorní. Viete, a potom vlastne obdržíme tú zem, a my to musíme vlastne vydržať. A preto vás chcem tomu tak pozbudiť, viete, keď prežívame všelijaké veci, trápenia, bolesti, choroby, proste všelijaké zlé myšlienky na nás prichádzajú. Viete, a ak neviete možno, tak treba otvoriť Božie slovo Bibliu a tam čítať to, čo Ježiš hovorí. A napríklad aj starú zmluvu, aj stará zmluva je veľmi dobrá. Tá je taká, na takú báze, aby mali taký pozor na to, že aha, Boh nie je hračka, s Bohom sa nemôžeme obrať. Pán, tak keď sa Pán Ježiš zjavil Pavlovi, tak viete, Pavol, on nebol hociaký, viete, on taký múdry podľa tela, aj silný podľa tela bol, proste bol taký horlivcom zákona. Ale tam môžeme vidieť, keď tam išiel vlastne do Damašku, keď mal namierené. Viete, a potom vlastne, keď tam zjavil Pán v tom svetle predivnom, tej slave svojej, tak Pavol vlastne tam úplne inakší zrak urobil, vlastne inakší zrak, proste mal inakšiu myseľ vlastne, to svetlo, tá sláva mu takú inú iskru dala do tej hlavy Pavlovej. A to tak, že Pavol, viete, on sa sklonil, on vedel, že to je Pán, že to bol niekto, ktorý panuje, ktorý proste je král, pretože tu tá blízkosť Božia, ona to všetko hovorila. Viete, tá, že proste tú moc, viete, tá moc sa Pavlovi tak preukázala. Viete, a potom mu Pán Ježiš hovorí,
Že darmo ti bude, že ťažko sa ti bude proti osnu spečovať. Že Pavle, Pavle, ťažko ti bude proti osnu spečovať. Pritom Pavol nešiel proti Ježišovi, keby som mal tak povedať, išiel proti učeníkom Ježiša Krista, ktorí mu slúžili, ktorí boli verní, ktorí aj napriek mnohým takým, čo vydávali tie, no, tie zákazy takému, tak, ktorí stále na svojej páličke stále učili v tom mene a tak ďalej. A Pavol išiel týmto zatvárať do väzenia, aby to mene, vlastne to meno nebolo tam hovorené. A tak to vlastne mu pán Ježiš povedal. A Pavol čo urobil? Povedal mu, kto si pane? A potom čo urobil? No potom išiel toho Damašku, tam chcel zatvárať, tam vlastne bol slepý, viete, tam bol asi 3 dní, ohľadel smedenie, tu a nejedol, ale potom vlastne urobil to, nejdem hovoriť teraz o tom jeho živote, ale potom začal nasledovať Ježiša Krista. Hádal sa tam celými stami za toto meno Ježiš, ktoré potom on prenasledoval. Viete, ktoré vlastne prenasledoval predtým, ako to uveril. Ale potom sa hádal tam celými stami s tými, tam čo boli, a hádal sa s tými ľuďmi, pretože on bojoval za to meno Ježiš. Potom ho tí učeníci poslali, neviem teraz to kde, to sa mi zažil, naspäť tam domov, skáľ ho prišiel a potom zase povolal. Ale služ vidíme tam na tom jeho živote, že on ozaj myslel to vážne s Ježišom Kristom. On čo povedal, tak to tak bol, pretože on odovzdal celý svoj život Ježišovi Kristovi. On sa proste, on, ako tam je napísané, že on zomrel sám sebe. On proste s Kristom spolu ukrižovaný je a už nie žije on, ale žije v ňom Kristus. Tak je napísané, preto tak hovorí. Pretože on mal takúto myseľ, Pavol apoštol. A preto, keď tam máme napísané, čo sa týka aj evanjelií, alebo čo sa týka aj listov, nie len Pavlových, ale proste všetky tie listy, celá Biblia, a vlastne my máme mať tú mysl zdokonalovanú. Deti, máme mať mysl tú premienianú, tú našu starú vlastne máme dávať preč a túto novú prijímať stále. A máme sa pozerať do toho zrkadla, keď otvorím Bibliu, no mám tú mysl Kristovu a čo mi tam ešte chýba? A teraz to uvidíš, niečo ti tam chýba, aspoň ja na sebe vidím hneď, že aha, teda mi chýba toto, alebo teda mi chýba toto, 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 toto. A už viem, čo tam moje dodoje, čo tam do tej mojej mysli, do toho mojej hlavy vlastne mám vrýva, čo tam si mám opakovať a tak ďalej. To už ja viem, pretože Biblia mi všetko hovorí. Viete, to je zrkadlo je Biblia. Biblia je niekto, to je tvoj taký blízky, taký priateľ, ktorý nikto ku tebe tak nebude hovoriť, len pán, len to slovo, len tento duch. Možno aj diabol ti bude hovoriť, ale on tam len spoza to slovo bude len hovoriť. A ty už si ten, ktorý budeš buď veriť tomu blízkemu, ktorý má moc nad všetkým, alebo už veriť tomu, ktorý skričí spoza Ježiša Krista, spoza to slovo jeho a budeš vlastne veriť jemu, ako Eva. Viete, lebo tam môžeme vidieť aj pri tej Eve, pri tom Adamovi, že kto povedal prvý slovo Eve alebo Adamovi. No najprv to bol ten Boh, ktorý ho povedal Adamovi slovo a Eve. A potom prišiel diabol a potom im opovedal on svoje slova. To znamená, že prvom rade je Boh pri tebe. On je ten, ktorý ťa miluje. A spoza to slovo, ktoré ti Boh hovorí, tak potom hovorí, kričí aj diabol, len aby ťa on mohol tak odlákať o tej vernosti alebo takej blízkosti Bože. Lebo ty, keď uveríš tomu Božiemu, tomu slovu, ktoré ti diabol kričí spoza to slovo Božie, tak potom viete, pán Ježiš, on nie je ten, ktorý ťa na silu bude ťahať, alebo ten, ktorý je taký neslušný, že on bude ťa, neviem čo, robiť s tebou. Ale on ťa nechá, on ťa pustí. Tak, ako sa ty rozhodneš, tak aj máš. Ale ty vlastne urobíš to, že to nesprávne rozhodnutie, ktoré tam urobila Adam a Eva, a toto, že potom budeš vyhnaný. Nie, že vyhnaný, že ťa bude Boh odlúči od seba, alebo čo, že on to robí s radosťou, ale ty sám s tým hriechom si robil pred sebou a pred Bohom takú hrádu, taký stĺb, alebo neviem, čo, ako to mám nazvať, a preto Boh nemá, on ťa nemá ako, proste má takom spojení s tebou, pretože ty si tam urobila tak, tú píchu si budoval medzi tebou a medzi Bohom. A vieme podľa Biblii, že Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. To znamená, že Adam a Eva vlastne neboli pokorní a preto vlastne museli byť odlúčení od z toho Edena, vlastne museli byť vreždaní, pretože neboli pokorného srdca. Pokorní boli dovtedy, kým Boh hovoril slova, tie svoje, a kým neposluchy diabla, toho hada. Ale dovtedy, viete, boli tí, ktorí boli pokorní, tichí, preto tam mohli ešte stále byť. Takisto je diabol, keď bol v Božom kráľovstve. Dovtedy, kým bol pokorný, kým bol taký, aký mal byť, a řadil sa podľa toho zákona lásky, mohol tam byť. Ale ako náhle skyšnil, ako náhle on mal nejaké svoje myšlenie skazené, prevrátené, ako Dunak je ukázané, tak potom on musel byť proste vyhnaný preč z Božieho kráľovstva. A preto on už teraz nie je diabol ten, ktorý je večný, pretože on bol hodený preč z Božieho kráľovstva a jemu príde koniec, on bude raz ničený na veky vekov. Áno, sú tam nejaké veci, ktoré sú napísané, ale po konečnom dôsledku bude diabol vlastne zničený na veky. A vlastne my sme tí vlastne, ktorí máme vedieť, že ak my nebudeme tí, ktorí budú tej láske, to znamená, že robíme opaku a opak lásky je nenávisť, opak lásky je niečo zlé.
Ja neviem, či máte takú skúsenosť, ja mám. Viete, ja som cítil smrť, preto som uveril Pána Ježiša Krista, preto som cítil smrť. Cítil som zlých duchov okolo seba. Cítil som, že proste niektorí vlastne mŕtvi sú vlastne okolo mňa a že proste ja som akoby smrti a pritom som žil. A nemohol som spávať, pretože ma to strašilo, prosím, všelijaké myšlienky, slova som počul a tak ďalej. A veľmi zlé, o ktorých nechcem hovoriť, ale ja vám toto preto hovorím, pretože smrť je veľmi zlá. Ja by som to neprijal ani tomu najhoršiemu, no, nepriateľov nemám, ale ani tomu najhoršiemu, keby som to hľadal, nepriateľ by som neprijal to, aby vlastne okúšal ani len troška toho, čo som okúšal, tú smrť, tú vôňu smrti. Je to niečo, čo je odporné. Pripodobnívam to aspoň tak čiastočne. Viete, keď máte psa alebo neviem akého zviera a keď sa vám to vyšpiní, tak to nie je nič príjemné. Viete, tá vôňa už ide, ten smrad. A vy hovoríte, fuj, to je hnusné, fuj, čo to je? A hneď si to, čo s tým robíte, ešte dokonca ja to robím aj tak vlastne tomu psovi nečvíniem, keď urobím niečo zle. Lebo mám šteniatko, viete, tak keď sa niekedy, tak som mu aj plesol vlastne po ryti. Ale ja vám to hovorím preto, pretože takto, podobne, vlastne je to aj tom duchovnom. Viete, človek, on si aj neuvedomuje, ale tá smrť za sebou niečo nosí. Najprv vlastne ten hriech, ty zhrešíš, alebo proste urobíš niečo zlé. Ale za tým hriechom nie je, že ty zhrešíš a ty potom sa očistíš a už si normálne, ako si bol predtým. To je ten zákon ducha. A zákon ducha, viete, on ťa mal oslobodiť od toho zákona tela a smrti a hriechu. On ťa to mal oslobodiť. Ale ty aj napriek tomu, keď zhrešíš, a ty teba to nevyslobodilo to, aby si už potom nehrešil, ale preto sa ty očistíš Ježišovou krvou, ale ty aj tak potom zhrešíš. To znamená, že ty nie si vyslobodený alebo vyslobodená. Ty len musíš prijať vyslobodenie a ty musíš vlastne ísť viac do toho Ježišovho slova, aby si bol skutočne slobodný. Lebo ten, ktorý miluje Ježiša Krista, to slovo, ktoré on hovorí, to je jedno aké, a verí tomu a ľúbi ho, miluje ho, rozmýšľa o ňom i nocou, tedy budeš mať slobodu. Lebo to je ten duch slobody, ktorý vlastne urobí si v tom srdci príbytok. Preto my čítame Božie slovo Bibliu, pretože za Bibliou, viete, stojí taký duch. To je duch pravdy. On ti zjavuje pravdu, on ti zjavuje, že aký to bol skutočný život o Ježišovi Kristovi. On ti zjavuje niečo. A teraz ty, keď si, vieš, aj toto druhé ti poviem, aj druhú stránku, ty, ak to čítaš ako literu, to znamená, čítaš také svoje múdrosti, že aha, také zaujímavosti sú a múdrosti a dobre a toto. Proste také múdrosť, takú telesnú, tak to ti nič nepomôže. Lebo tu nájde aj Pavol hovorí, keď si mal aj ľudské jazyky, alebo neviem ešte čo, to ti nič nepomôže. Ty musíš, keď čítaš Božie slovo, tam ťa musí láska pritiahnuť Ježišovi Kristovi. Tam ťa musí pritiahnuť tá viera, že ty proste veríš a tá viera tam musí pritiahnuť toho slova s tým, že ty musíš ľúbiť Ježiša Krista, že ty si musíš uvedomať tú lásku, ktorú má Boh v tebe. Lebo ty do Božieho slova nejdeš len tak. Ty si, alebo poviem toho sebe, ja som nešiel do Božieho slova len tak. Ja som musel najprv okúsiť niečo, okúsil som to slovo, ktoré mi bolo hovorené cez služobníka alebo cez služobníčku nejakú a tam mi hovorila Božie slova, ja som tomu uveril, tým slovám a tie slova potom si urobili v mojom srdci taký príbytok a ja som vnímal, že to je niekto môj blízky. Ja som ho hľadal, ja som chcel proste byť s ním. Ja som nechcel byť ako pokrytec, že teraz tie slova ma uzdravili a teraz ja pôjdem teraz po svojom. Prichádzali všelijaké veci, aby som robil podľa seba. Ale vždycky mi Boh dal takú milosť, že ja som vždycky si mohol to tak uvedomiť, že aha, však on ma vyslobodil, on mi dal tento život, no? Ja som mohol začať spávať, ja som prestal cítiť smrť, začal som cítiť taký život, začal som cítiť nie hociaký život, ale také niečo také dobré, takú blízkosť, takého, akoby takého otca som cítil. A to len vďaka tomu, že som prijal nejaké slovo. Viete, teraz keď si povieme, že slovo nejaké, pretože mnohí ľudia majú slova nejaké, také majú slova, aj také, aj všetky slova sú. Ale jediné slovo, ktoré má moc ťa zachrániť a vytrhnúť od hriechu, to má len Ježiš. To nikto iný nedokáže. To len Ježiš dokáže povedať slovo a ty tej chvíli, ako on ti ho povie a ty tomu veríš a proste dáš tomu to svoje srdce, tak vlastne tedy tej chvíli si už vyslobodený od hriechu. A ty už potom nie, že zase budeš tie hriešiť, ale ty už budeš mať tú myseľ, akú mal presne Pán Ježiš. Viete, Pán Ježiš, on tie hriechy niesol. On ich nerobil, ale niesol. A takúto myseľ budeš mať aj ty. Že možno hriech príde, ale ty nebudeš, že ty zrešíš, ale ty budeš tie hriechy vlastne niesť. Možno, hriechy svojho blízkeho nejakého. Ty proste budeš ho niesť, tú jeho ťažobu alebo takéto niečo. A povieš mu, aby vlastne, ako aj Pán Ježiš hovorí, choď a nehreš viacej, on ti ho Pán ešte odpúšť, ale nehreš viac už, aby sa ti nestalo niečo horšie. Lebo Pán Ježiš to stále opakoval, že choď a nehreš viacej, lebo sa ti môže stať niečo horšie, ešte viacej niečo sa ti môže stať.
Viete, a takto Pán vždycky hovorí. On nehovoril, že teraz som ťa akoby vyslobodil od riechu a teraz dobre si vyslobodil a teraz chodí a hreš ďalej. Alebo potom, keď ešte raz hrešíš, tak potom mi povedz, odpustím alebo čo, alebo očistím, proste sa nejako ten človek, že odpustím mu Boha alebo čo. Nie, Pán Ježiš sústredoval toho človeka, ktorý bol vyslobodený, choď a nehreš viac. A keď to takto Ježiš hovoril, tak každý učeník má takto mať zmýšľanie. Ja áno zhreším, ale ja už nemôžem nikdy viac zhrešiť. Nie preto, že nemôžem, ale ja nechcem zhrešiť. Pretože tá láska, ktorú, ako keď ma Pán Ježiš vyslobodil toho hriechu, tak ako ma vyslobodil? Čo, ale nevyslobodil len tak, že a už som zdravý, alebo už som vyslobodený. On ma vyslobodil s tou láskou. Čiže ja som pocítil, ja som si uvedomil, že tá láska bola, čo som ho urobil. A jeho láska, ktorú on cítil ku mne, ktorú on mal, vlastne, ako ma on miloval, tak tá jeho láska sa ma tak dotkla, že ma vyslobodil toho hriechu a ja som sa cítil byť slobodný od hriechu. A vtedy, vlastne tá láska, ktorou som dotknutý, ja som aspoň takto som to mal, tá vlastne tá láska, ktorou som bol dotknutý, ona mi dávala, ona mi hovorila stále, keď som robil niečo zle, že to nie je dobré. A tamto, toto a tie veci, ktoré som robil dovtedy, keď som ešte nebol uzdravený, tak mi ukazovala, že toto takto nie je dobré. A ja som vždy plakal, keď som robil niečo zle. Viete, Boh ma vyslobodil od hazardu. A tam, a viete, a potom som, ja som už uveril Pána Ježiša, ale stále ma to tam lákalo chodiť. Bolo aj také chvíle, keď som už išiel do Fortuny, tu na to máte pripojili, to teraz, a išiel som tam, už som bol veriaci, pretože som povedal, ja verím Ježiša Krista. Už som bol aj vyslobodený. Ale som tam išiel, stala sa tá vec, že Boh nedovolil, aby som tam vstúpil dnu až. Ale som prišiel tam pri tie dvere a potom ma niečo zastavilo. A ja som nevedel, čo to je. Ale bolo čo zastavilo, som nemohol vstúpiť do tej Fortuny, pretože bolo čo tam zastavilo, som sa necítil dobre. Proste ja som sa musel otočiť, aby som sa vyspäť. Ten môj bratranec, ten, ktorý to išiel tam podať, no on išiel a som očakal vonku. A ja som tam vlastne nevkročil. A potom, keď som sa vrátil tomu, tam som to uvedomoval, že aha, že čo ma to zastavilo? Však ja som musel ten zápas ísť podať, však ja som chcel vyhrať tie peniaze. Pretože som, viete, som chcel ísť staviť na taký zápas, ktorý som mal už vyhrať, ktorý som vedel, že to vyhrá. A ja som nešiel ten zápas podať. A pre mňa to bolo iné, pre mňa to bolo niečo divné. A keď som sa vracal, tak celý čas som mal hlavne to slovo. Viete, čo mi tam ten služobník hovoril, to, tie slova o Ježišovi a proste toto, že ako ma veľmi ľúbi, že on je so mnou, aj som ho mal v srdci, pretože ja som to mal v hlave, tie slova. A tie slova ma chránili. Potom som dostal takúto malú Bibliu a tu som stále čítal. Ja som jej nerozumel nič, ale som si ju odraz mu stále čítal. A vždy som povedal, Ježiš, ja ťa ľúbim. A tak detky som vždy hovoril, že ja nie, ešte tak som hovoril, keď som stále padal a zrešil, že ja neviem, kto si, čo si, ale ja ťa ľúbim, ja viem, že ty si ma uzrieť, ja chcem ísť byť pri tebe, ja chcem byť s tebou, pomôž mi. Takto som sa nejako modlil a potom prešiel čas. Viete, začal som tomu rozumieť, začal som chodiť do zhromaždenia. A tu mu, viete, sa ma dotýkal Boh, dal mi lásku, no, bratom, sestram. A ja som to pochopil, že čo je môj zmysel života, čo mám teraz robiť na tejto zemi, keď som tu na tejto dočasnej zemi. Tu mám milovať mojich bratov, sestry, tu mám byť láske a mám vlastne byť láske bratov, sestrám a Bohu. Toto mám robiť a mám byť ten, ktorý znáša ma dobre i zle. To už je jedno, či od bratov od cestie, alebo od cudzík, alebo už neviem aký. Ja to mám znášať, byť verný Bohu. Ale potom ja sa samozrejme pripravovať na to, že ja raz pôjdem tam domov, ja pôjdem raz tam, kde pre mňa Boh pripravil ten iný svet. Kde nie preto ho pripravil, ale pre mňa. Pretože ja znášam to zle, ja znášam nielen to dobre, keď mám peniaze, keď mám plnú chladničku, keď mám plné brucho, alebo keď neviem, čo mám všetko zdravie, ale práve naopak. Ja sa to aj tak modlím, že, ako aj teda mi dal tu Boh mil, že keď som chorý, aby som aj tedy mu dôveril, aby som aj tedy ho ľúbil, aby som aj tedy vyznával to jeho slovo. Nielen tedy, keď mi je dobré, ale budem byť tedy, to je ľahké, to spraví každý, ja neveriac. Ale keď si chorý, alebo keď nemáš tie peniaze, alebo keď nemáš nejaký dostatok, to je jedno už čo. Vtedy vyznávaj Pána Ježiša Krista, vtedy ukazuj tú lásku, aký si verný, aký si služobník alebo služobníčka. Lebo Pán Ježiš to tak robil. Pán Ježiš ukázal tú svoju hrdinskú, to svoje hrdinské srdce. A keď sa učíme od Ježiša, tam sa my to máme tiež takéto zmyšľanie. Čakať, keď príde tá búrka. A keď príde, už sa tak na to pripraviť, že teraz keď prišla, ja sa teraz budem stáť na tom, ako teraz, ako máme napísané, ako sa aj učíme, na tej skale budem teraz stáť a ja budem vyznávať teraz tvoju lásku na domov. Tvoju lásku budem všade vyznávať. Teraz zatiaľ to mi ide nejaké starosti, pomýtaj, budem nad tým všetkým vyznávať lásku. A že ona bojuje za mňa. A tam budem vyznávať tú lásku, a tam budem vyznávať tú lásku. Viete, to teraz, keď to robím, ja sa niekedy aj modlím Pánišu, že viete, tí kolegovia, čo som hovoril, práci, čo sú, a že
viete, že aký boli, tak na mňa, že ako to teda vlastne, že sú, tak vlastne, aby im dal takú milosť, viete, že aby im mali také bolesti, aby im mali taký smutok v srdci. Pretože ja vidím, že keď oni idú, viete, majú takú bolesť v srdci a prídu ku mne a čo mi povedia, a keď napríklad ja som ticho, viete, niekedy neodpoviem na to, a oni sa zoberú preč, tak oni sú potom nervoch. Viete, oni sú stále v tom zlom. A viete, a mi je to ľúto. A teraz, keď mu chce vlastne čo povedať, on si nedá povedať niektorý z tých kolegov. Viete, on stále v tom zlom a mi to je veľmi ľúto nad tým, že ako ten človek trpí. A viete, a to len preto, pretože on nemá tú lásku vo svojom srdci. Ale keby mal tú lásku, tak by nemusel takto trpieť. Nemusel byť taký ničený, taký utýraný. Viete, a tento život, to srdce ukazuje to, akom je duchu, alebo ako na akej ceste je. Ale to cesta lásky není. Ale ja mám byť ten, ktorý nielen keď dobre počujem od tých kolegov, že mám iba tedy na nich dobre hovoriť, alebo tedy im dobre robiť, ale aj keď zle na mňa hovorí, aj vtedy musím ja dobre robiť. Aj mnohí tí kolegovia hovoria, že chvála Bohu, čo vám tu stále spomínam, že chvála Bohu, že takýto si, že neodpovieš nám zle, špatne, aj keď my ti takto hovoríme zle. A niekedy ma ešte tak pozbudujú, a nebo sa povedz nám, že my to nepovieme nikomu, že a tak. A pozbudujú ma to, že povedz. Hovorím, nepoviem, prečo ma nutíte a chcete, aby moje srdce aj bolo takej bolesti, alebo takom zármutku. A táto, keď im poviete, tak poviem zase rokovať, čo povedia. A zase rokovať, čo povedia, poviem, keď vidia, že nedávam na tie ich reči, potom sa vlastne zoberú a idú preč. Ale ja to jedno slovo si iba pamätám od nich, iba to jedno, že alebo zdajú chválu Bohu. Viete, a my máme tak bojovať na tomto svete, tak máme sa učiť od Ježiša Krista až tak veľmi, aby ľudia dali chválu Bohu. To je jedno čím, keď budeš ty trpieť, či budeš nemať peniaze, nebudeš mať peniaze, budeš mať neviem čo, nebudeš mať neviem čo. Ty máš mať taký život, aby vždycky ľudia boli chvála Bohu. Chvála Bohu, chvála Bohu. To nie len keď sa budeš mať dobre, keď sa budeš mať zle, pretože tam je to tedy najlepšie, pretože oni tej chvíli budú vidieť nie teba. Pretože oni si uvedomia, že ty si mal taký život, ty si bol taký. A oni si to uvedomia, im to ako keby Boh pripomenie, že sa pozri na aký bol. A teraz je aký. To Duch Svätý bude ten, ktorý ich bude usvedčovať, viete, že pozri sa, a ty ako teraz žiješ? A ty čo máš teraz v svojom srdci? Ja to viem podľa seba. Viete, môj kolega v robote, no nie kolega, priateľ, vydával o mne svedectvo. A hovorí, viete, ten kolega mi raz tak špatne mi povedal, a ten môj kolega, keď ten kolega prišiel za môjim priateľom, ktorým robím v robote, a pýtal sa o mne, že som stále taký hlúpy a tak ďalej. A ten môj priateľ mu povedal, no toto keby si mu povedal pred niekoľkými rokmi, tak neviem, ako by sa to skončilo. A ten kolega, ktorý to počul, tohto môjho priateľa, tak on sa iba, viete, ja som mu videl z diaľky, ja som nevidel, čo sa rozprávali, ale viete, lebo máme naproti sebe stroje, ale som videl, že iba tak ostal stáť, viete, a vlastne bol ticho. A potom ten priateľ prišiel ku mne, povedal mi, čo mu povedal, a ja som na to odpovedal, že prečo som mu tak povedal, že teraz budem vlastne mať umiesť takú zlú mienku. Ale ja som videl, že to bolo také svedectvo, čo Boh dovolil, aby vlastne mu povedal, že ale ja som nebol taký dobrý. Ja som nebol taký, ja neviem, aký som teraz. Ja som bol veľmi zlý, veľmi hnusný a veľmi, proste to sa nedá ani povedať, akom pokryteckom zlom som bol ja. Čo som ja za sebou niesol, kade tam. Ale Boh mi dal, sa ma dotkol. Boh bol, čo v mojom srdci urobil. On tam nedal, aby som ja bol dobrý. On mi tam dal to, aby som mu bol verný. To je rozdiel. A to verný znamená to, aby som ho len miloval. A miloval všetkých tých, ktorí mi dá do cesty. A to je to, pre mňa to je ten základ, ktorý mám robiť tu, na zemi. A potom, vlastne tú lásku, tú slávu, ktorú mi dá už teraz Boh ukáže tu na zemi, tak tu potom donesiem tam vlastne toho druhého príbytku, ktorý mi Pán Ježiš pripravil. Ale to nie len ja, to každý jeden z nás takto máme žiť na tomto svete. Tak sa učiť od Ježiša Krista, až tak byť v tom slove, neviem, že sa máme byť od rána do večera. Ale tak sa máme učiť ako niekto, ktorý musí tak bojovať za to učenie, aby mohli povedať ľudia, to je jedno v čom, akom čom budeš, ty zlom alebo dobrom. Ale oni musia povedať chvála Bohu. Oni musia zdať chválu Bohu. Ja nehovorím, že oni budú chváliť Boha, že budú ľudia povedať chvála Bohu. To príde také nečakané to bude. To Boh ich pritiahne a on im to ukáže, pretože tak je na tom Božom slove. Aby svietilo tak, aby nech tá svietilo svetlo pre ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavili vašho Otca, ktorý je v nebesiach. Tam to hovorí, tam Matúšovo evanjelium. Viete, a máme stáť na tomto. Viete, bez tohto nemôžem povedať, že som učeník, keď ja netrpím zle a ľudia nezdávajú chvalu Bohu, ale majú tomu mne. To potom o čom je to?
To potom je, nie som učeník, ja si to len vymýšľam, že som ja nejaký učeník, alebo že som neviem kto. To je môj výmysel iba a to je pokrytecké. Ale keď ľudia chvália Boha, keď oni povedia chvála Bohu, že ťa takto zmenil, viete, to nie je, že chvália Boha, ale Boh zároveň ako tú slávu, tú Božiu slávu, on ešte aj nedá pokúšať. Viete, a vždycky potom ja to pozbudím len k tomu, že ja musím sa ešte viacej od teba učiť, ja ešte viacej tej Biblii budem a ja ju budem nie len viesť, ale drtiť ju budem. Čiže nie, že hoci, ako ja budem taký pažravý za tebou, že ja všade, kde pôjdem, do sprchy, ja neviem, na vecko, ja všade budem vyznávať to tvoje slovo. Lebo to tvoje slovo má takú silu, to ono má veľkú silu, tu je to jeho slovo. Ja neviem ako vám, ale ja dokonca, ja nehám sa to nehambím, ale dokonca keď som ešte aj sprche, ja aj tam vyznávam to Božie slovo. A preto, aby všetci vedeli, aj duchovní, aj telesní, že pod akou mocou som ja strážený, alebo v akej sile, akej láske, akej moci som ja. Ak to počujú, niekto vedia, že aké moci som ja. A ak to nepočujú, tak potom to je ich problém, ale ja viem tomto, keď ja to vyznávam, že aha, ja som tomto. A potom vidím, príde búrka. Viete, ma vyskúšať, či to čo vyznávam, čo to tak aj je. A potom príde búrka. A ja taký slabý, viete, a teraz sa ja pozriem, oče, no teraz čo mám urobiť? A teraz jedine, čo ma napadne, to len slovo vyznávať zase. A teraz príde tá búrka a ja potom zase hovorím len to slovo, ktoré som vyznával tam, v sprche, tak sa zapriem, pritom viete, to nie je ľahké. Ale ja stanem a ja hovorím, oče, ty mám tak podrž a ja vyznávam to Božie slovo. Ako vyznávam to Božie slovo? No nejdem tam hovoriť tej múdrosti, čo tam hovorí Pavol a tak ďalej, ale vyznávam tú lásku, pretože nič iné nemám ani neviem. Keby ste ma pýtali, ja neviem, niečo z Božieho slova, tak neviem, či by som na to hneď prišiel. Možno som si spomenul po chvíľke, ale by som to nepovedal tak hneď. Viete, že by som to hneď vedel. Takže viem, že takú múdrosť nemám, ale viem jedno, že tá láska Božia je stále v mojom srdci a to môžem vám vyznávať. To, čo ja okúšam, to môžem vyznávať, takú lásku. A teraz to, čo vychádza z toho môjho srdca, z toho mojich úst, tak viete, to možno to nevie ten, ktorý je, neviem, tá tej blízkosti, ale tá sila, tá moc, ona vychádza. To len je zase, keď ja vyznám niečo, tak to tam není. Ale to, presne akej miere to ja myslím, ako to ja mám okúšané, ako to mám, tak to všetko vychádza. Viete, a to všetko tam potom je. To tam všetko tak aj funguje, to, čo vyznám. A preto aj vás chcem pozbudiť, aby sme aj my boli všetci takí, nie že jeden je takej mysli, druhý je takej mysli, tretí je takej mysle, ale tej myslení Kristova boli všetci, taký nie len tak povrchne, že my poznáme Ježiša Krista takto a takto a takto, ale tak ponorení boli to myslení Kristovom, že taký spojený s tým myslením, že keď príde niečo na nás, aby sme boli dobre, možno keď nevieme tú Bibliu naspraviť, alebo nemáme tie múdrosti, ale aby sme vyznali tú lásku, aby sme pracovali s tou láskou. A to pracovať môžeš tak, keď si v tej komórke, keď si tam, ja neviem kde, to je jedno kde, tam si sám ty a tvoj Boh, tak tam rob všetko preto, aby si ťa Boh dotkol. Ty tam ukáž, aj násilie bude treba. Ty nie že len napneš tie prsty, ty musíš volať čo robiť a ty musíš v tej chvíli docieliť to a ukázať Bohu tú túžbu potom, že on musí sa teda dotknúť, bo nevidíš odtiaľ bez toho, aby si ťa on dotknul. Ja to tak robím, ja to tak robím každý jeden deň. Ja bez toho neotvorím ani tie dvere, viete, čo sa týka na tej komórke, ja neotvorím bez toho dvere, aby sa ma Boh nedotkol. Ja ani Boh bez toho nevychádzam, pretože viem, že keď otvorím dvere a nedotknem sa ma, príde búrka a ja padnem. A potom čo budem kázať, čo budem, aké svedectvo hovoriť. Ale táto, keď sa ma on dotkne, viete, ja si to uvedomím, že čo to, a fú, toto bude riadna sláva. A potom príde, príde tá búrka. A ja už vidím, a viete, už také pomaličky už ide, viete, tá búrka, iba pomalinky to už ide, viete, sa tam pripravuje tá búrka už na mňa, a ja už vidím, ale, aha, už ide búrka. A už potom, iba to je malé, a už sa tak, viete, už tam pripravuje tej mojej hlave, tej mojej myslení, už tam pripravuje tie slova, ktoré budem tam hovoriť a mať srdci, ten stred tej sily tej búrky, už sa to pripravujem, už potom, už na to čakám, viete, už darmo žena hovorí volačo, alebo neviem kto, ja už nikoho nevnímam, ako keby som bol slepý, duchý, a už potom len na to čakám, už potom len, keď príde ten stred, keď už tak vnímam, že Pán by tak dal, tak vnímam, že a toto je ten stred tej sily, tej búrky, tak pomôžem tak vyznať tú lásku, že Pán, že ty ma, ja neviem, ľúbiš, a ty si povedal, neboj sa len ver, a ty si utišil more, a všetky tie blesky, hromy, ty to, na tým všetkým máš moc. A proste takéto niečo začnem vyznávať a vidím, že Boh urobí to. Búrka stále možno je. Viete, veľakrát bolo to, že som bol stále v tej búrke. Ale ja som mal taký pokoj a ten môj pokoj bol až taký dobrý pre mňa, že ja som sa začal tak radovať, že som niekedy robil takto znovu. Viete, a takto tie chvály, takú som chválil Boha, tak som robil znovu a potom začala aj tá moja žena robiť tak, viete, tak že až tancovať začala niekedy. A videl som, že potom ešte aj na moje deti, kde to, čo mám ja v srdci, v sebe, ešte aj na nich, že to aj ich voľa, čo sa ich dotýka.
A ja som začal vnímať, že to je pre mňa veľmi dobré. Že toto mi dal, bo toto je môj dar. Toto mám ja robiť. Čo mám ja robiť? No, tie komórky, bojovať za to, sa ma môj Boh dotkol. A keď sa ma dotkne, no len vtedy, keď tam budem mať niečo cenné. Ak tam ja budem mať len tú pýchu, ak tam budem mať len to niečo zlé, niečo, čo nie je od Neho, a od Neho len je Božie slovo, Pán Ježiš, tak tam Boh sa potom takéhoto pyšného srdca nedotkne. On sa len dotkne toho svojho miláčika. A jeho miláčik, jeho hrdina, to je Pán Ježiš. Viete, a teraz, keď ty máš toho hrdinu, toho pánečka, sa toho miláčika v svojom srdci, cez to slovo, lebo mu veríš, a ty ješ do tej komórky a tam mu začneš vyznávať Bohu, že aha, ja som neprišiel pred tebou len tak, ako pred kráľa, viete, pred kráľa sa nechodí len tak. Tam musíš prísť nejaké cennosti mu dozdať a dať, že si ho vážim, máš ho úcte. A tam, keď mu to vlastne, viete, dáva tie moje také cennosti pre neho, viete, tak on, nie, ja proste on hneď mám takou prudkosťou naplní a ja už potom viem, že áno, už príde takú búrka a už musím čakať na ten stred tej sily a potom aj vyznať tú lásku a bude dobre a môžem zase hovoriť svedectvo, keď príde pondelok do piatok. Tak ja som vám toto vlastne preto hovoril, pretože že to je ťažké veľmi. To viete, ja vám to hovorím tak, že ako keby to bolo normálne. To nie je normálne. To je nenormálne, skôr by som povedal, a je to veľmi ťažké. Niekedy viac viete o tej bolesti, čo ma začne až hlava pichať, alebo nejaké problémy, proste až slzy mi vytekajú. Proste to je tak veľmi ťažké. Niekedy by som chcel plakať v tých búrkoch, pretože to nie je také ľahké, ako teraz ja hovorím. Ale ja tam stojím na Božom slove. Možno niekedy mi aj slzy výjdu von, ale ja stojím na tom Božom slove. Ja sa nehanbím za tú moc, ktorá stojí za mnou. Ja ju vyznávam. A preto aj my aj tak je napísané v Božom slove, nič to vymýšľa. Lebo sa, tam je na svojej Biblii, nie teraz presne na tom mieste, sa mi zaštuje napísané Rímam. Lebo sa nehanbím za Evangelium Kristovo, lebo je mocou Božou každému veriacemu Židovi, pred nej Grékovi. A tam je potom napísané, a tam je napísané potom, že lebo spravodlivý bude žiť z viery. On bude s týmto žiť, spravodlivý. A spravodlivý to je ten, ktorý je s Bohom, ktorý je to spojený s Božom. Božom vlastne, že má vzťah s Bohom, že bude s ním chodiť, kráčať. My si nemyslíme, že teraz kráčame jeden tak, druhý tak, a že teraz sme, že ten má z Boha a teraz ja nemám Boha. Boh hľadí na každého človeka, a teraz ho hľadám, teraz kto sa ku mne vinie? Kto? Ty? No pozriem sa, nevinie sa, tak potom pozrie na ďalšieho. Ty sa ku mne, tak potom poď sem môj milovaný. Syn, ktorým sa mi zarobil, alebo proste pochváli toho človeka. A potom dá toho človeka na svedectvo, aby aj potom aj oni to chceli mať. Že aby aj oni boli tí miláčikov, aby aj oni okúšali tú slávu, tú moc Božiu. Lebo bez toho nikto nebude bol tam, čo som povedal, tom svete, tom duchovnom svete, tom nebeskom svete. Tam, kde není tie bolesti teraz, čo máme, tieto trápenia, alebo neviem ešte čo. Tam bude len zákon lásky. A viete, to je niečo úžasné. To nám, to ani na tomto svete taký zákon není, ani nebude, ani proste nebol. Taký zákon, aký bude tam. To bude zákon, ktorý bude oprievať mliekom a medom. Neviem, ako to ináč mám povedať. To bude niečo nádherné pre nás, pre naše deti, alebo pre všetkých, ktorý tam vlastne sa dostal. A teraz ty, keď hovoríš, že miluješ tých svojich blízkych, tak potom uchop to slovo do svojho srdca. Hovoríš, že miluješ ženu, alebo žena muža, alebo rodičia deti, alebo deti rodičov. Tak keď to myslíš vážne a nemyslíš tak pokryteckým srdcom, tak potom otvor Božie slovo Bibliu, ukáž tú lásku, ukáž to, že ty to uchopíš, to slovo do svojho srdca a nasleduješ Ježiša Krista. Učíš sa od neho, proste si na svedectvo všetky. A vtedy za to, že ty budeš veriť, tak kvôli tebe bude schránená aj tvoja žena, alebo muž, alebo deti, alebo všetkých tých, ktorí budeš prekladať tvojmu Bohu. Lebo tvoj Boh, viete, miláčik, keď dá niečo Bohu do rúk, tak nie je Boh, že by Boh sa tak rozhodol, ale pre toho miláčika urobí všetko. Viete, to máte ako, neviem, vy ste asi všetci rodičia, viete, keď máte syna alebo dceru, tak hádam, keď vám bude prosiť o nejaké, čo nie je zlé, na smrť alebo nebezpečné, a on vám to dá, a to nie je na smrť alebo nebezpečné. Otec alebo tá matka vám to dá, takisto aj Boh. Však to nie je zlé, keď ty chceš zachrániť, aby boli zachránení tí tvoji blízky, žena, deti alebo neviem všetko, nejakí hriešnici. To je u Boha veľmi dobré, lebo on nemá zlobu, aby Boh to zomrel. A on prišiel zachrániť ľudské duše, Pán Ježiš hovorí. A ty, keď sa takto vieš modliť, tak Boh im vytrhne všetky aj z tebou. Takže ty tomu musíš vlastne veriť, musíš byť poslušný, musíš priviniať sa k Bohu tou láskou, ako ja som neviem žalme v 91. A potom, viete, ten tvoj život bude len nie dole, ale bude hore. To neznamená, že ty budeš prechádzať súženiami, ťažkosťami, problémami, alebo neviem, starostiami. To všetko ešte, aj nad tým, čo musím varovať, to ešte možno bude horšie. Ale ako preto to bude horšie, pretože Boh bude sa tak veľmi chcieť osláviť, že ty to prejdeš. A preto to bude tak horšie, lebo Boh, on sa z toho prevedie, sa z toho horšie. To ja som aj minulé hovoril, si to pamätáte. Ja som povedal, že Bože, ja neprejdem aj cez tú malú púrku, ako môžem prejsť cez veľké púrky. A potom urobil Boh to, že on utišil tú malú búrku,
Viete, on ma prevedoval cez tú malú búrku, naučil ma to. A potom prišla taká veľká búrka, viete, ja som nevedel, čo mám robiť tej búrke, ja som len jedno vedel. Ja ťa ľúbim, a to slovo takto hovorí. A plával sa mi chudobný duchom, lebo im si kráľstvo. A plával sa mi žalostia, lebo im bol potešený. A teď, takto som mu hovoril. A vyznal som to slovo. A potom som videl, a búrka prešla, ja som obstal. A potom som bol taký šťastný z toho, viete, som až on aj skákal od toho. Potom som, prvýkrát som to mojej žene začal hovoriť, že Maja, vieš, čo sa stalo? Že teraz takom som bol v takom pokušení a ja som obstal. Naplnil som toto slovo. A potom som bol, aj ty sa to nauč, aj ty budeš obstávať, aj ty budeš víťaz, aj ty to okúžiš. A potom ešte aj moja žena sa to naučila a potom aj ona prichádzala s takými všetkými vecami. A potom aj ona vlastne bola dotýkaná tak, ako som bola ja. A ja som videl, že tu je niečo nádherné. Ja som to potom stále chcel. Ale to neznamená, viete, že neprichádzajú všetky také veci, tie nervy alebo čo. Ale už to je to, že tam je slovo. To príde, ale ono, ako sa to príde, oborí sa to, tam ono musí prestať. Prečo to musí prestať? Pretože ak to má niekde tá búrka čo chytiť, tak tam bude veľký bád, tam bude veľká škoda. Ale ak tá búrka príde a vlastne odíde a ono to obstojí, ja neviem, strom alebo niečo, čo je dobré, tak vlastne to príde nie do škody, a to je čo požehnanie. Do väčšieho takého života. A takto si ty a ja na tom, teraz na tomto svete. Pretože viete, príchod Pána Ježiša Krista je veľmi blízko pre tých, ktorí sú v duchu Kristova. Lebo duch hovorí príď a nevesta hovorí príď, pretože ona počuje ten hlas toho ducha svätého. Tak pre nich je ten príchod ženicha veľmi blízky. Oni ho čakajú, oni sa už modlia. A proste všetko robia preto, aby boli krajší a krajší a krajší. Ale ten, ktorý to nerobí a špiní sa, tak nie, že by nenaplnil písmo, lebo aj on naplnil písmo. Lebo Božie slovo nám hovorí, keď sa špiníš, tak sa špíni ešte. Však normálne, ak chce sa špiniť, tak sa špíni. Pán Ježiš vám nezakazuje, že nešpínte sa. On povedal, že ak chce, a ma ľúbiš, miluješ, ostrie moje slovo. Ale keď ma nevieš, tak neostrie, no tak ak by sa rozhodl, tak tam budeš mať. Ja vám chcem len ukázať to, že Pán Ježiš, on je svätý, on je spravodlivý a on je ten, ktorý ťa miluje. A teraz, keď ty pohľadaš s tou láskou, tak on ťa nebude nútiť. To ty si sa mal uvedomiť, to ty potrebuješ ten život, nie Ježiš, Ježiš ho má. Ty si ten, ktorý potrebuješ ten život, ty si ten, ktorý potrebuješ byť na tom vrchole, na tom víťazstve. Neviem ako vy, ale ja by som nechcel byť tak, že hore alebo dole, alebo stále prehrávať a raz vyhrať a potom prehrať, a raz vyhrať a potom prehrať. Mňa to baví, keď ja chodím z víťazstva a do víťazstva a z víťazstva a do víťazstva. Prečo ma to baví? Pretože sa mu to mám čím chváliť. To je moja chvála, ktorú mi dal Boh, jemu na slavu bolo všetko. Aby ľudia vlastne videli vlastne jeho, že to on všetko učinil. Amen.